Spravili a naprogramovali sme robota tak, aby vedel čítať dierne štítky a tiež ich aj vyrábať. Najskôr by som vám chcel ukázať dierny štítok. Funguje na tom princípe, že motory ho vložia dovnútra, potom ho s týmto motorom, tento motor, vlastne ten dierny štítok, tie jednotlivé body vyráža a tento senzor ich potom číta. Dierny štítok tu má preto z oboch strán kusy papiera, aby nám zaberali gumy, pretože keď sme ho tam nemali, tak nám gumy nezaberali. Potom ešte týchto 5 slepých bodov vyznačuje 5-miestny binárny kód, ktorý potom premeníme na dekadické číslo a dekadické číslo potom z neho odvodíme písmeno.